Ekio. Ale počúvaj, mňa z toho asi klepne dneska. 500 dnes bude. Keď to pípne 500 krát, tak si zaslúžil koňa aj bez 15 ľudí na streame. Dobrý Ekio. On to tam fakt nadžúbe. On to tam fakt Ty blázon! Ekio ultimátny fanda! Later. No dobre, počkať, to je 200. Sakra, jak to tu ja spočítam? Počkať, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... One eternity later. 29, 3. On tam zase džube všetko po jednom. Že keď bude 500 oných 500 bitov na fandenie, tak si dám masku koňa aj bez toho, aby nás tu bolo 15. Konskej maske. No dobre, tak poďte do mňa. Ešte to pridajte a idem. To bude heroj. To bude heroj. Tak poďme do neho. Chlapci, toto vy môžete... nie, počkaj. 485, 6. To znamená, že ešte 15. A idú do toho, chlapci. Pozrite sa ani, ako idú do toho. Čo títo ľudia nespravia, keď ide o kraviny? No ako sme na tom? Počkajte. Mols! Mols! 49! 50 dal Mols! A ide ďalej! A ide ďalej! To tu bude pípať do rána, chlapci. Kebyže do rána nechám pustený stream, tak to tu bude pípať. Chlapci, ste sa zblázili. To je pecka. Hľadaj masku. Nemusím ju hľadať, ja sa na ňu kúkam. No nič, je to 500. Je to 500. Ja z vás porazí, je to 500. Idem na to. Som tu. Sakra, v tomto neviem ani piť. No dobre. Ako to tu budem riešiť teraz? Vôbec neviem. Čo? Počkať. Sakra, nevidím. Nevidím. Neskôr mi už bolo stále menej a menej rozumieť, ako som sa pomaličky nevedomky vzdialoval od mikrofónu. Ale zdali sme ešte nejaké challenge, hlavne v Bulánkoch, kde si ma chlapci vychutnali, keďže som skoro nič nevidel, ale o to viac som prispel na počítače v Letos Horseplay a následne ma vyškolil aj Voltage v Totalware. Celkovo sme si ale užili kopec srandy, bola to úplná paráda, vôbec som takýto stream nečakal a naozaj som veľmi vďačný za to, že sa to vyvrbilo takýmto spôsobom. Masku môžete očakávať potom aj v ďalších streamoch a uvidíme čo ďalej. Ak by ste sa chceli zapojiť do podobných aktivít, stačí prísť na stream, trošku pokecať v čete a uvidíme, možno z toho niečo bude. Takisto, ak sa chcete pripojiť do Letos Horseplay, ešte stále je trochu času, stačí akýmkoľvek spôsobom podporiť kanál, či už donate, tip alebo subscribe. Viac info nájdete na sociálnych sieťach, na Discorde a podobne. Dúfam, že sa vidíme na streame a zatiaľ sa majte a čaute.